Čavesty honibrk nočo, těšil si sa na nové video. Za chvíľu to uvidíš, no minulom videu si videl toto. A ozaj nezabudni dať like, odber a volaky fajný komentik, díky a užívaj video čus. Tungra Mepa 2020. Tu je čo? Poďme postupne. Tu je čo? Wait. Kamoško, tak toto vyzerá strašne nechutne. Kamoško, ten fúrik ti jebe. Čo ti jebe? Kamoško, tuto je nejaké jeble drevo. Že lampy presne jak v Uhrovci. Kamoško, tuto vyskočí na mňa kokot a začne ma pichať nožom. Iba do piči. Začne húkať ešte jak opica. Poďme asi hore, ku tej hornej chate, že? No, tuto bola horná chata. No? Kamoško, až ti hovorím, že toto si ty toto si necháme na potom. Počkaj, poďme tú hornú. Aďo, poď. Kamoško, to až teraz nás tu medveď nejebne, tak ja môžem... Aha. Tuto vyteká voda. A máme tu Edka. Kto? Edka tu máme. Aha, chápem. Laser. Len laser Edko Kamoško, toto vyzerá strašne. Toto vyzerá strašne. Nie je to, kde sme boli náhodou? Nie. To je iné. Môže byť čistá taká tá voda? No tuto zveri určite chodia, lebo tu je voda. Takže tu chodia piť. A vieš si predstaviť, že tuto ráno si zobudil tuto. Kamoško, toto je. No. Ale toto vyzerá, že to je ešte akože... Dobre, není to v relatívne dobrom stave. Príjemná. Stoličky sú aj takéto vrátka otvorené. Pozor, poklop. Dobre, poďme najprv sem, nie? Deti, to som ja, Mickey Mouse. Už čo je veľa, to je málo. Tu asi kotolňa. Prečo nie? Prečo by si tu nesadol, nevychutnal by si pivo? Jebol poličku. S vyrezaným oným. Tebe jebe. Čo ti jebe? Počuješ? Kamoško, opasok. Počujem, ma ušľahám, normálne ujebem toho kokota. Nie sa tu vypadne! Uvidíš to! Bu? Počkaj. Kamoško, ale ten obklad je pekný. Ďuj, dnesko pre teba. Kokot, ty dostal. Kamoško, plochá sedmička, ber. Lukratívna štvrť. Za to, sme Polaudovali nové nehnuteľnosti, tak to tu stojí. Ale sme zaujali nejakú kúpiť. Kamoško, toto je socik jak blázen, tieto steny. Tu je ten kokot. Ten kokot s čapatým nosom je doma. Prosím? Ten kokot s čapatým nosom, či je doma. Pozri, ty si kaďal Počujem ma, ty normálne... Kokot, ešte dobrý dezen. No však hovorím, že dobrý dezen má ešte. To ešte zapalíme. Kokot a kontinentálka ti jebe. Však to zoberiem na bazoš. 2 roky vozené. Dobrý. Však ale ten dezen je dobrý, to komu čo zajebalo. 185, koľkatka ročník? Pič, kde je ročník? No to je jedno, každopádne za 50 by si ich ešte strelil. Kamoško, ale už by som sa akože vysral.
Aďo! No poj. Tvoje obľúbené. Jakub! Tieto schody už dáš aj ty. Trošku ma znervozňujú tie dorezané one. No však, tie dvere. Opašťok. Pekné grafity. Čo si slepý, ty kokot? Toto sú už schody, čo aj Jakub vyjde. Kamoško, tie dvere? Jaká Chesterfieldka. Ty kokot. Pekúčké sú. No, však a hen tam, vieš, aká Chesterfieldka je tam? Jakubisko! Dal si ich? Koko, dobre. Dal ich. Jakub ich dal. Normálne ešte cíti tej izbe ten koberec. Kamoško, ale tieto dláždičky... Vieš, čo je Vieš, čo je halus? Že tieto dlaždičky, keby si chcel kúpiť niekde Mebelixe alebo niekde, tak zaplatíš, vieš, aký jeby? Preto, keď si budem stavať dom... Presne tak, však hovorím, že keď si budem stavať dom, tak tu prídem. Ty čo? Daj mi to, ale hneď. Ty kokot jeden. Pozri sa. Pozri sa, aha. Vidíš to? Moju tyčinku mi žere, ani sa nepodelí. Ale keby sa chcete vystrať, tak ideálna voľba. To tak vyzerá, keď máš loading fázu kreatínu. Štefán to pozná. Normálne mi zožal moju platenovú tyčinku. Čo ti chýba? Povedz, čo ti chýba? Čo? Zmiznem do piče odtiaľ. Tak kokot. A za to zomreš ako prvý. Poďme na pumpe. No vás už nikde neberem. Kamoško, to kto tu plul na tie schody, komu jebe? To je sketchy ako kokot. Lodil, to je pojedané, čo sa mi zasekne. Ešte má na to viac. Kamoško, ty si jak starý kokot. No. Tyčinka bola dobrá. Preto ideme ďalej. Ňam, možno bola dobrá. Ňam. Čo tebe ale bola dobrá? Á, tu sme práve že neboli v tejto. No? A dole? Čo ja? Čo, ako do piči sa bojíte, či čo? No nie, ale že si to videl.
Čo? Kokot. What the fuck is this piece of shit? Som normálne... Počujem, poď sem, dáme si pusu. What the hell? Oh my God, no way, yeah. No však to poďme. Čo sa bojíš? Nemaj sa čoho. Kamoško, dopícha ti teraz nejaký bezďak normálne nohu. Ej! Zahúči a ideš. Ty kokot, OG hrebeň. Som OG. Čo diebe, to je riadne OG. OK, si berem. Nadstavec na vysavač. Ten by sa mi tiež hodil. No, tu je čo? Ani kokot. No, jedine, že by tu niečo bolo. Prítok vody. Ktorý je? Piči. Ja som si ukradol ten hrebeň, už ho nikto nedostanete. Utekám. Nič? Aďo! Nič. Steny. Nie. Poďme. Ola pila hula. Môžem ti s týmto dať? Daj. Môžem? Čo ti jebeš, ak to by ma zabilo? Počkaj, vieš, čo som mu jebol, že môžem ti dať? A ja, že... A čavo, že... Pôjde. Šoferuje a začne si robiť, čo chce s ľuďmi, čo... A neviem čo. Však on mohol ľudí pozabíjať. Nech sa nehnevá, ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo.